Ahojte kamaráti, sme dnes pri ďalšom podcastovom dieli a môj host je Patrik Kubiček, ktorý je dnes už hlavne online tréner a naša téma je, ako sa pomocou nejakých zmien alebo okolností môžeme dostať aj k iným kariérnym možnostiam. Takže vítaj Patrik. Vítam. Povedz nám niečo o sebe, že ako sa tvoja kariéra trénera vlastne rozvíja, koľko už ju robíš? Tak to ideme celkom do minulosti. Áno. A ja som v podstate vždy inklinoval k športu. Som plával od detstva a robil som také netradičnejšie plávanie, robil som putové plávanie. Neviem, či poznáš. Jasné, niečo mi to hovorí. A to som robil svojich 18 rokov. A ako som prestal plávať, tak som začal viacej cvičiť vonku, na hrazdách a v parkoch. No a to bol čas, kedy som začal trénovať aj ľudí, alebo aj decká, rôzne pohybové prípravky. No a vtedy to bolo, prepáč, také, že štrukturované, že ty si už začal trénovať vonku ľudí, už si za to bral peniaze? Ešte bolo to tak, že keď som sa vzdelával, tak som postretával rôznych ľudí, ktorí ma vzdelávali a začal som s deckami najprv. Čiže učil som plávať, to mi samozrejme trošku išlo a učil som takú detskú pohybovú prípravku v jednej parkourovej telocvični v Bratislave. OK, takže ten parkour bol taký ten prvý kontakt s tým možno silovým športom, výkonom, čo si robil? Ten parkour bol taký, taká vstupná brána, i keď som sa mu nevenoval nejako profesionálne, ale taká tá pohybová rozmanitosť tej disciplíny ma aj priviedla ku tomu, že som začal viac cvičiť vonku a prekonal rôzne prekážky a hovorím, potom som postretával rôznych ľudí, ktorí ma priviedli do toho pohybového sveta. Keď sa na to pozrieš z pohľadu tej kariéry, ako sa ti rozvíjala, tak boli tam zmeny, ktoré boli také, že rázne alebo radikálnejšie, že ty si robil parkour a potom si chcel robiť iný typ cvičenia, alebo sa to nejako prelínalo, kombinovalo, čomu všetkému si sa venoval už v rámci trénerstva? Tak výrazné zmeny asi boli tie, že ja som chcel pôvodne študovať FTVšku, ale nepodal som si prihlášku. Išiel som zo strednej strojníckej školy na vysokú strojnícku, na STUčku a už počas toho som vedel, že to nebudem robiť, takže som doštudoval bakalára a napriek tomu som robil teda toto pohybové odvetvie. No a výrazná zmena asi bola tá, že ja som nikdy netrénoval vo fitku komerčnom. Ja som vždy bol v takých pohybových projektoch, ktoré boli tak netradičnejšie a aj ten prvý projekt, kde som bol, ktorý sa volal No Skill Academy, tak bol z takej akoby pohybovej branže a robili sme skorej pohyb, ktorý nebol na strojoch, boli tam nejaké voľné váhy a činky, ale prevažne to bolo s vlastniteľom a kalistenika a aj takéto akože iné veci, stojky, mobilita, silový tréning. A v tej dobe, keď už si tomuto inklinoval, aj si to robil, to už znamená, že si profesionálne robil trénera a živil si sa tým už v tej dobe, hej? Áno, ja som bol skôr z takej, akože z ulice, by som to povedal. A mal som papier od toho oficiálne, spravil som si kondičného trénera v Banskej Bystrici pod Saktom a hej, skôr ma vychovala ulica. Tá prax, jasné. Ulica a prax, hej. Jasné. Ale je to super, lebo ja som na tom bol veľmi podobne a tiež ma vychovávala tak ulica a prax vlastne, že jasné, sú tam nejaké kurzy a ja som si postupom časom akože robil naozaj ich veľa, ale taký ten začiatok, že kedy tréner vôbec chce byť trénerom, tak je dobré ísť niekam sa poradiť. Jasné, už sú dneska aj koncepty, že vieš mať mentorov, koučov a vieš niekam zapadnúť, ale vôbec začať to robiť, mať tú odvahu je asi dôležité. Ty si tam mal aj nejaké obavy, že či mi to pôjde, či budem dosť dobrý, či budem mať klientov? Nikdy, lebo ja som si vyšiel takú nejakú vlastnú cestu, že ja som sa sám akoby vzdelával tou praxou, že som na sebe hlavne akoby experimentoval, cvičil a samozrejme potom na svojich klientoch, to boli tiež moje experimenty. No, ale tým, že ja som si išiel svoje a sám som silnil a sám som bol ohybnejší, prúžnejší a tak ďalej, tak vedel som, že mi to funguje a nemal som také nejaké obavy. No a tým, že som si sám prerážal tú cestu sem na sebe, tak som okolo seba lákal tých ľudí, čo bolo taký nejaký prirodzený potom ten výsledok toho snaženia sa. OK. Dobre, čiže
podstate si sa profiloval skrz tú prax a išiel si asi tam, kde ťa to zaujímalo, hej, že to odbornosťou alebo tým, čo si skúšal s ľuďmi. Myslíš si, že dokáže toto takto robiť každý ten tréner alebo odborník, ktorý sa tejto profesii chce venovať, že stačí sa na niečo zamerať, vzdelávať sa v tom, hlavne vykonávať prax? Jak to vidíš, keby si mal niekomu odporučiť, čo urob? Vieš čo, keď to vidím takto čierno-bielo, tak podľa mňa sú ľudia, čo takto ako ja, že idú vlastnou praxou, že hlavne sami na sebe akoby skúšajú a vzdelávajú sa a samozrejme popri tom si študujú veci. A potom ten čierno-bielý svet vnímam ešte tak, že potom sú ľudia, čo najmä študujú rôzne školenia, semináre, kurzy, školy. A oba tieto svety podľa mňa majú niečo do seba a či sa dá ísť len tou mojou cestou, pre každého určite nie. Že sú ľudia, čo im viac vyhovuje tento prístup, ten opačný a niekomu viac vyhovuje ten môj prístup. Čiže, ale samozrejme, že nie som zaškatulkovaný, že len teraz vlastne sa na sebe skúšam, ale vzdelávam sa. No podľa mňa asi fajn je taký prienik z oboch svetov, že človek by si mal skúsiť alebo robiť aj jedno, aj druhé. Že sa na sebe skúšať, ale potom aj sa vzdelávať. Okay. Keď si pokračoval v tej kariére a trénoval si v nejakých tých pohybových centrách takého iného typu, tak potom ťa to viedlo k založeniu vlastného gymu. A čo to bolo, že prečo si chcel urobiť niečo svoje? Čiže my sme boli v takom pohybovom projekte, ktorý mal super koncept a fungoval, len sme sa nejako trošku nepohodli s majiteľmi a tým pádom sme boli nútení ja aj ďalší chalani odtiaľ odísť a spravili sme si nejaký vlastný brand, vlastný koncept. Takže my sme fungovali od nejakého 2014-15, nie som si presne istý. A boli sme možno do tej korony, čiže tie 4-5 rokov, podľa mňa okolo 5 rokov sme fungovali. Ja mám v tých rokoch ešte strašný chaos, to mi vždycky manželka pomáha, že kedy bolo čo. Jasné, aj mne. Je to šimlúbec. A boli sme na 2 miestach. Raz sme boli v takom obchodnom centre v Slimaku, v Bratislave, to je také staré ešte socikovské, taký kruh. A potom sme boli v tom Slimaku, to bol taký obchodný priestor okolo 100 metrov štvorcových. Taká jedna veľká miestnosť, malá šatňa a taký malý kanclik s takým barom. A potom sme chceli niečo väčšie, tak my sme našli taký priemyselnejší priestor, ktorý mal okolo 200 plus metrov štvorcových, obrovské stropy, kde sme si zavisli kruhy gymnastické, silky. A samozrejme, že to prinieslo tú slobodu v tom priestore, bolo to obrovské, len samozrejme, tak boli tam náklady, ako vykúriť ten priestor, presvetliť to a tak ďalšie s tým spojené. Čiže z menšieho do väčšieho prináša aj iné zmeny. A iné zmeny. To je pozitívne. Čiže áno, to je podľa mňa časté, že ľudia, tí odborníci, tréneri, fyzio chcú nejaké svoje priestory, možno časom nejakú svoju značku, ale obnáša to samozrejme aj väčšiu a väčšiu zodpovednosť v tom ustáť to a zabezpečiť to tak, aby to nebolo potom väčšie trápenie ako radosť. A myslím si, že to aj niekedy v tom podnikaní je normálne zároveň, že môže to byť niekedy aj trápenie, nie všetko vždy ide ideálne, lebo však je to príležitosť na rast a niečo dostaneme, vyriešime to a sme vďaka tomu zručnejší a silnejší. Ale jasné, že už je časom dobré, keď uvažujeme nad tým a vyberáme si, vieme to porovnať, analyzovať a už ideme akoby bezpečnejšie do tých krokov. Takže toto ste asi zažívali, predpokladám aj vy, až prišiel ten COVID, hej? Áno, len tým, že my sme vlastne boli chalani spoločníci viacej entuziasti v tom pohybe a v tej vlastnej praxi a nemohli sme niekoho nad sebou, kto by nás trošku manažoval a to viedol, tak ako takú značku, tak aj na to sme trošku akoby pohoreli a ten COVID bol len taký spúšťač toho, že nastala teda väčšia zmena a sme to teda rozpustili a sme išli každý vlastnou cestou. Čiže myslíš si, že keby tam bol nejaký mentor alebo coach alebo skupina ľudí, proste niekto, kto vie robiť ten management trebárs alebo riadiť cash flow, tak je tam potenciál toho, že by to fungovalo ďalej? Určite áno, len my sme boli tak, nechcem si povedať proste, že silné osobnosti alebo veľké ega, že sme to aj skúšali, ale sme to neprijali. OK. Bolo to predočené na zánik. Jasne, chápem. Ale to je super, že dokážeš povedať, že ste to vtedy tak mali
lebo ego často kýva s tým, že kam nás to zaveje vlastne a buď sme ochotní niečo v danej situácii prijať, alebo nie, lebo proste my to chceme ustáť, zvládnuť sami, alebo niekto nebude radiť, že to podľa mňa je časté aj v tom odbornom svete. Jasné, ľudia chodia na kurzy, ale už potom chcú byť slobodní v tom rozhodovaní sa, že čo a ako robia. A niekedy tá sloboda prináša aj veľa nepoznaného a veľa prešlapov, čo je samozrejme v poriadku, že aj to je cesta vlastne, hej, len áno, niekedy to je predurčené na zánik, hej. OK. A keď prišiel ten COVID a vy ste to rozpustili, tak teda potom prišla tá fáza, kedy si prešiel do toho online trénovania? To bola tá fáza, kedy som presunul všetkých svojich osobných zverencov na online. A teda zistil som, že nie je to až také jednoduché, pretože ľudia vyžadujú, alebo niektorí vyžadujú ten osobnejší prístup, čo mu úplne rozumiem, že nie každý má ten zámer trénovať sám na vlastnú päsť a posúvať sa v tej svojej nejakej vízii samostatne, ale potrebuje byť s niekým. Ale ja som vždy chcel robiť to, že by som manažoval niekomu tréning systematicky a viem, že osobne to nevždy ide. Človek má aj ten zámer robiť to takto dlhodobo, ale častokrát príde klient s tým, že tako sa vyspal, tako sa cíti, potom príde týždeň a je to proste, tá vízia sa často rozpadne na tom, že v takých bežných okolnostiach. Chápem, že sú tam okolnosti, ktoré výrazne ovplyvňujú tú pravidelnosť alebo iniciatívu toho človeka naozaj to robiť. A ty si mi aj spomínal, že je tvoj zámer zlepšovať ich zodpovednosť voči svojmu telu a že vlastne chceš, aby tí ľudia to pochopili a robili to vlastne sami. A takých ľudí aj hľadám. Ak ste tu, tak, jasne. tak vás vítam. A aj nie každý taký je, že častokrát chce človek byť s niekým osobne a sa mu zveriť osobne, a čo mu úplne rozumiem. Čiže ja hľadám takých ľudí, čo sú pripravení na zmenu a chcú hlavne samostatne na sebe pracovať. I keď vítam aj osobné stretnutia a nejaké konzultácie, no primárne ten online svet funguje najmä tak, že človek chce sám na sebe pracovať a má aj tú chuť. No. A keď sa nad tým zamyslíš z pohľadu toho biznis modelu, ktorý vlastne ideš, chceš byť hlavne asi online tréner, tak je to pre teba už systém, ktorý si nastavil a funguje ti dobre, služba, oslovenie tej cieľovej skupiny, alebo ešte cítiš, že to potrebuješ hľadiť, potrebuješ to vylepšovať. A druhá možná otázka, že kam si myslíš, že sa tréner online dokáže dostať, že je tam naozaj neobmedzený strop a dokážu sa tie procesy vykryštalizovať aj skrz iných ľudí, nemusí to byť len na tebe, do takej miery, že je tam není strop, alebo tam podľa teba je tiež strop? Tak teraz načetol veľa tém. Hej. A keď si porovnám, ako som trénoval ľudí na začiatku, dostali nejaký predpísaný program a PDF-ko, a ako to mám teraz, tak je to akože, je to 101, je to úplne čo iné. Čiže samozrejme, že som sa niekam posunul, verím, že k lepšiemu, ako sú tie procesy teraz nastavené, no je sa stále kam posúvať, a len toto je len jedna z tej sféry a to je tá, že manažovať akýby ten proces toho klienta a tú víziu nejak celkovo, kontrolovať to. A druhá vec je toho človeka nájsť, s ktorým chceš pracovať, čiže ponúknuť mu nejakú službu, nejako, či už sociálne siete, alebo silu slova. A čiže ten marketing okolo toho a všetko, lebo ten online tréner alebo ten online coaching je vo viacerých tých sférach taký rozprestretý, že človek musí zvládať veľa vecí okolo, že to trénovanie, tak to je len zo pár percent toho všetkého. Chápem. Čiže dá sa povedať, že to trénovanie je už, ten výkon je taký za odmenu v tom, čo dokážeš predtým vyprodukovať z pohľadu systému, oslovenia skupiny, hej, že... Tak to je už len tá čerešnička na torte. Áno, taká čerešnička super na torte. pracovať. Hej, že už máš priestor mať ľudí, ktorí ti platia, veria a že pracuješ, tak to už je naozaj že super. To je ten výsledok vlastne vo finále. Minimálne toho biznisu. A to, že je jasné, jak dlho si ich udržíš, čo im dokáže odovzdať, aké majú zmeny, to už je ako keby výsledok tej spolupráce. Ale výsledok toho biznisu je, že toto dokážeš vôbec robiť a to je super. A presne hovoríš, že to, že ti veria, lebo musíš vypestovať tú dôveru a tá sa buduje mesiace, ak nie, možno, že pre niekoho roky. Človek ma osloví teraz a hovorí, Patrik, ja ťa sledujem už o rok, 2 dozadu a si ma zaujal, ale presne až teraz prišiel ten moment, že aha, že OK, je tam nejaký Patrik, toto robí,
to mi teraz zapadalo, tak trvá to nejaký čas, kým si to človek akoby nejako spojí, že toto by mohol byť ten fajn chalan na to, že idem ho trošku akoby, idem s ním spolupracovať. Pre tých trénerov, ktorí sú hlavne osobní, jak vieš, okrem toho, že sa s nimi nestretávaš, možno máte nejaké koly, možno aj povedať, jak to funguje, tak jak vieš korigovať a zaručiť ten výsledok, že dostávajú tí ľudia domáce úlohy a všetko je na nich, alebo ako do toho ešte vstupuješ? Na začiatku je samozrejme nejaký úvodný pokec, či si s človekom nejako sadneme, lebo samozrejme, že nie každý na to je prispôsobený a ja tiež niekedy poviem, že nie, že toto je spolupráca, ktorá není pre mňa, alebo pre teba, že potrebuješ niečo iné, čiže tento nejaký vstupný call mám, myslím, že s každým a potom následuje nejaká taká diagnostika, že človek si odcvičí nejaké veci, kde sa pozrieme na to, že ako na tom je. On mi samozrejme spíše, na čom chce pracovať, aká je nejaká dlhodobá vízia, to si nejako upracame. Povieme si nejaké, čo sú reálne možnosti v rámci tej spolupráce, či nastavíme si nejaký čas, ktorý spolupracujeme, obdobie. No a kontrola spočíva v tom, že potom, čo človek dostane program, ktorý je odkomunikovaný, čiže ja ho nejako prevediem tými cvičeniami, nejak to vysvetlím a všetko, tak tá spolupráca je na takej akoby týždennej báze. Že človek týždeň cvičí, je v tom akoby, že sám, i keď samozrejme môžeme si písať, komunikovať spolu, ale na konci toho týždňa chcem vidieť nejaké videjka, ktoré si určíme, že sa nahrajú, vyplnený nejaký dotazník, nejaký check-in a potom príde odo mňa spätná väzba. A takto vlastne po tých týždňoch obrusujeme techniku, obrusujeme, neviem, či môžem povedať, effort. Čiže v tých cvičeniach, ktoré sa robia, tak chcú byť nejako odcvičené nejakej požadovanej námahe a snažíme sa približiť ku tomu, že čo má byť vlastne, aký má byť ten tréning naozaj. Lebo ľudia si častokrát myslia, že to je iba o tej technike, že chceme sa naučiť technicky správne cvičiť. Ale väčšinou to je o tom, že človek nevie cvičiť dosť ťažko, alebo nechcem povedať proste, že tvrdo. Áno, ale prakticky hej, dosť tvrdo je, podľa mňa výstižno. Dosť tvrdo, no akože častokrát je tam polovička ako opakovanie v rezerve. Áno. A ľudia o tom netušia proste, že áno, tak to je. OK. Dobre, myslíš si, že je to pre každého a každý by mohol k tomu inklinovať z pohľadu doby, hej, že už naozaj cez internet máme úplne iné možnosti ako pred 5-10 rokmi. Vieme vytvárať obsah, zdieľať ho ľuďom, vieme vytvárať uzavreté skupiny a vytvárať naozaj veľmi dobré programy. Takže či to je taká budúcnosť, alebo stále je tam potrebná tá socializácia? Vieš čo, určite nie. Že trénujem teraz vlastne už ja neviem, či 8 alebo 9 rok, alebo 10. Hovorím, v rokoch som len zlý. A z tú dobu som stretol veľké množstvo ľudí a vidím, že každý potrebuje niečo iné. A nie každý je uspôsobený na tú spoluprácu online sveta. A sú ľudia, čo potrebujú naozaj tú socializáciu, taký ten, ja to nazvem sprosto, že babysitting, že byť s tým človekom, venovať sa mu naozaj, socializovať sa, vypočuť si ho, byť trošku psychologom, niečo odcvičiť samozrejme. Sú ľudia, čo chcú cvičiť vyslovene len sami, bez trénera, že to zvládajú, potrebujú len občas nejaké také puclo doplniť do toho obrazu. A sú ľudia, ktorým vyhovuje mať nejaký program, ktorý môžu nasledovať a byť akýby niekým trošku navigovaný v tom svete, ako som napríklad ja, že ja som taký spolujazdec v tom aute, ale občas hovorím, že aha, že vnímaj, čo teraz robíš, pozri, tu môžeme obočiť doprava. Čiže nie je to určite pre každého a takto aj ja tiež rozdeľujem, že snažím sa to rozlišovať, že pre koho to je vhodné a pre koho nie. A tiež som šťastnejší, keď to robím s niekým, komu to vyhovuje a vidí v tom zmysel a baví ho to. No jasné. A pre toho odborníka, myslíš si, že mal by k tomu inklinovať ten odborník, že je to cesta, kde mal by uvažovať, že chce mať aj služby online, alebo že mal by som sa skôr rozhodovať. Chcem byť hlavne online, chcem byť hlavne osobne. Aký máš na to ty názor? Tak ja som osobne človek, ktorého baví veľmi systém a čísla. Že ja mám rád tabuľku, mám rád čísla pod sebou, vidím, jak sa to posúva, že také akýby trošku chladnejšie. A mám rád takúto dlhodobú víziu, že ja som taký človek a prirodzene si asi hľadám ľudí mne podobných, ktorí
zdieľajú podobné veci. A tiež na mojej skupinovke, čo vediem, a mám aj teda skupinový tréning a skupinku takú menšiu, tak tiež ľudí ku tomu vediem, že tiež si píšu tie veci a väčšinou zostávajú tí, ktorých to tiež baví a tiež v tom vidia nejaký zmysel. Že ľudia, čo si chcú zacvičiť len tak, aby ich to bavilo a dobre sa rozhýbať, tak väčšinou so mnou neostávajú. Okay. Že vyslovene hľadám tých ľudí, ktorí chcú zmenu hlavne v tom živote a chcú sa posunúť z bodu A do bodu B, či chcú zosilnieť, alebo trošku nábrať svaly, zmeniť tú postavu, cítiť sa lepšie. Čiže také kvantifikovateľné zmeny. Takže máš tam vlastne tú online spoluprácu prevažne, ale máš tam aj tú skupinu a možno, že to je teda nejaká kompenzácia tej socializácie, že stále ťa baví aj s tými ľuďmi akože pracovať, Jasné. A predsa len ten pohyb, keď vidíš reálne pred sebou a môžeš do toho vstupovať s tou svojou interakciou a dotykom prípadne, tak to je jasné, že ja to neviem. To je iné, jasný, super. A čo by si odporúčil trénerom, ktorých možno láka to trénovanie online, ktorí možno ešte nie sú tréneri, myslím tým, že povedzme, že certifikovaní, alebo že nerobia tú prax, nevykonávajú, či je dobré možno aj naskočiť hneď na ten vlak a idem sa tomu venovať a už sú tu ľudia, ktorí to robia, tak sa popýtam. Alebo mal by som si zažiť aj to fyzické trénovanie s ľuďmi. Uh-huh. Určite. Hej? Určite áno, jasné, že pochopiť trošku, ako ten človek myslí. Idem sa usmiať, lebo tiež tu odpoveď myslíš, že máš v sebe takú usporiadanú. Hej. Takže určite áno, človek by si mal prejsť aj tým jedným, aj druhým, tým osobným trénovaním. Ale čo chcem určite dodať je, že človek by mal hlavne na sebe pracovať neustále, ale nemyslím len tým vzdelávaním sa, ale hlavne tým posúvaním samého seba a tej vlastnej praxe, že keď človek sám je, ja som to povedať proste, že niekde v tom cvičení samého seba Jasne. A nevie na sebe spraviť tú zmenu, tak potom ako ju chce spraviť na tom druhom človeku. Chápem. Čiže mať takú nejakú integritu a naozaj seba trošku posunúť v tých, ja si myslím, že aj silových oblastiach, lebo to je merateľné, je to objektifikovateľné, že posunúť sa v tej sile niekam do nejakých štandardov, čo sám sebe posúdi, že to je OK, a je potom vedel posunúť aj tých ľudí v tých ďalších veciach. Je to fakt, že tá prax na sebe a to, že posúvame tie svoje hranice, dokáže byť naozaj obrovským prínosom, že ja s tým úplne súhlasím, že ukazuje nám to, jak reflektujeme na tie zmeny a máme potenciál učiť si nejakú hypotézu, že asi aj takto to majú tí ľudia, že cítia to podobne, možno sa s tým pasujú, možno ich to rovnako bolí v úvodzovkách, hej, a je to super. Zároveň môžeš mať podľa mňa aj športovca, ktorého dostaneš ďalej ako seba, hej, že je to ako keby uhol pohľadu, aby ľudia nechápali, že musím si to celé prežiť, hej, že aby som to mohol učiť. Ale super, to sa mi páči, lebo to, že na sebe makáš a to, že stále posúvaš aj seba, ti dáva príležitosť motivovať aj seba vlastne k tomu, aby si to robil aj s tými ľuďmi. Hej, že obrovskú asi, že? Predpokladám. OK. Ale presne ako hovoríš, že sú ľudia, čo nemusia ísť tak ďaleko v tej vlastnej praxi a vedia posúvať druhých ľudí. Ale ja na sebe cítim, že keď sa ja sám posúvam niekde a mám nejaký zámer sám do sebou, nejakú víziu, nejaké ciele sám pre seba, tak som o mnoho viac motivovaný posúvať aj druhých ľudí v tých ich víziách, ako by som bol, keby som bol ja sám zastagnovaný v tom živote, myslím v pohybe teraz konkrétne, a potom nemám takú chuť možno až tak posúvať tých druhých ľudí, hej, že toto je pre mňa také, čo som si odpozoroval som na sebe. A stretol si sa aj s nejakým nepochopením alebo zlyhaniami v spoluprácach, či už online alebo osobných, kde začali ste na niečom pracovať, nepodarilo sa vám to dosiahnuť. Samozrejme, môže to byť spôsobené tými okolnostiami, aj objektívnymi, že človek už nemal možnosť pokračovať, odišiel, presťahoval sa, zmena a tak ďalej, ale že... Jasné. OK. Ako si prekonával tie neúspechy? Ja si myslím, že najčastejšie sa stane to, že človek si nastaví v takom nejakom počiatočnom zrušení a nabudení nejaké ciele, že kde by sa chcel asi vidieť o pár mesiacov, rokov, len častokrát akýby s tými cieľmi tak nesúznie, alebo nie je možno ochotný spraviť to, čo je potrebné na to, aby som dostal postupne. Čiže má veľké oči. Ja som možno, že bol rovnaký dávnejšie, pred pár rokmi.
a potom vlastne zistí, že na to, aby trošku pribral na svaloch, tak vlastne není ochotný si tú stravu sledovať alebo cvičiť tak ťažko, že možno, že to není až tak pre neho. Že toto je prvá vec, že tie jeho ciele vlastne není ochotný preto robiť to, čo je treba. To je taká najčastejšia vec. A druhá vec, že v tej spolupráci je nutné akoby robiť nejaké veci, ktoré musí robiť ten klient. A to znamená, že okrem toho, že cvičí, tak potrebuje sa mne zveriť, alebo tomu koučovi. A to znamená, že musí byť ochotný sa natáčať, písať nejaké check-iny, ktoré zaberú 3-5 minút. Akože je to časovo, je to minimálne, ale treba to spraviť na konci toho týždňa. A keď sa to vlastne keby toto rúca, že človek sa není ochotný natáčať, není ochotný sa ti písať, ako sa mal, tak potom to časom vlastne akýby to zlyháva. Ty to nevieš vyhodnotiť a on zase nemá spätnú väzbu a môže to ísť. Jasné, ide to do kytek. Jasné. Dobre. A chcel by si ešte niečo odkázať ľuďom, ktorí nás sledujú, že na čo by sa mohli teda zamerať, keby chcú vyslovene tým trénerstvom, povedzme, že online trénerstvom alebo všeobecne trénerstvom začať a venovať sa tomu? V prvom rade by tam mala byť tá chuť, ako som spomínal, že sám na sebe pracovať. Že to je za mňa alfa omega, že v mojich očiach ľudia, čo pracujú sami na sebe a vidím, že majú takúto integritu, tak pre mňa je to oveľa viac a viac s nimi sympatizujem. Jasné. Ako s niekým, kto to bere vyslovene ako biznis. Chápem. Ako rozumiem, že sú obdobia v živote, kedy príde rodina, kedy príde nejaké zmeny a človek je zastagnovaný a sú také obdobia, určite. Jasné. Ale myslím, že v prvom rade by sa mal človek sám rozvíjať. Či má tu chuť sa na sebe pracovať. A potom môže pomáhať aj ten druhý. Paráda. Dá sa povedať, že stále mať tam ten správny zámer, vlastne, že ako a prečo to chcem robiť. A už keď vyjdú okolnosti, že sú nejaké zmeny a vždy sa na ne nevieme adaptovať tak, aby sme si udržali režim, tak je to v poriadku, ale stále vieme, že úplne od toho neodchádzame a nemeníme zámer tej našej profesie trebárs a stále si to sledujeme vlastne. Super, tak držíme ti palce, Patrik, nech sa ti darí, nech v tom online prosperuješ, nech nájdeš ľudí, ktorým dokážeš pomôcť a nech naučia aj teba ďalej a nech sa vlastne rozvíjaš v tej praxi, ako ťa to aj baví. A ďakujem ti za rozhovor. Ďakujem, Tomáš.